Neho. Krásneho a pozorného. Včera sme boli na prechádzke, preskočil mi kvet. A odtrhol plot. Tak to čo za blbca muselo byť, aby ti trhal plot. Kákal cez kvet a... Tarkan. Volá sa Tarkan. Čo? Tarkan? Čo? Tarkan? Čo? Tarkan? Čo? Tarkan? Debil. Volá sa... Debil. Čo? Debil. Čo? Debil. Však to je čo za meno? To je pre Debil.